Po troch rokoch odmlky mohol Holíč konečne privítať motocyklových pretekárov na 12. ročníku Holíčského zámockého okruhu. Tieto tradičné preteky boli súčasťou medzinárodných majstrovstiev Slovenska a Európskeho pohára vintage, historických motocyklov a sidecar. Už od raných hodín sa účastníci pretekov zhromažďovali v areáli zámku, odkiaľ si to namierili na tréningové jazdy. Podujatia sa aj tento raz zúčastnilo množstvo divákov a priaznivcov, ktorí jazdcom vytvorili jedinečnú atmosféru. Aj tento rok zostala podoba mestského okruhu nezmenená. Okrem motoriek si trať mohli vyskúšať aj automobilové veterány počas exhibičnej jazdy. Fantastické. Prichádza veľký stúchať týchto predekov svoje roky Peter Bará. Peter, poďme po minuty. Taký zaujímavý tebe. Po príhovoroch primátora Zdenka Čambala a starostu mesta Hodonín Libora Střechu nasledovala divácky najatraktívnejšia a najsledovanejšia časť Koloslávy. Na ňom nesmel chýbať dlhoročný organizátor pretekov a 10-násobný majster Československa Peter Baláš a ďalší vzácni hostia z prostredia svetového motoršportu. Giuseppe Sandroni, Alfio Crespi a 2-násobný majster sveta venezuelčan Carlos Lavado. Pretekári zvádzali súboje v jazde pravidelnosti v 5 kategóriách či triedách a súťaži sidecar. Nepriaznivé podmienky však nedovolili organizátorom postaviť na štart všetkých účastníkov. Jazdcov sa nič nestalo, museli sme zrušiť 3 kategórie, pretože začalo pršať. Boli to sajdy, C-čka, D-čka, to sú vysoké motorky, rýchle a nemôžem si to zobrať na zodpovednosť ani riaditeľ pretekov, tak sme sa dohodli aj s jazdcami, že sa budú vyhodnotovať z tréningu, druhého tréningu sa zoberú výsledky. Tak si myslím, aj jazdci boli spokojní, lebo majú sa rozbiť alebo rozbiť si motorky, takže bolo to skutočne asi rozhodnutie dobré. Po skončení pretekov sa mohli nielen samotní účastníci, ale aj všetci návštevníci či milovníci piva a dobrej zábavy presunúť do areálu zámku na 13. zámocké pivné slávnosti. V areáli boli pripravené stánky s občerstvením a suvenírmi a návštevníci mohli aj zblízka obdivovať motorky, ktoré sa predtým premávali po uliciach Holíča. Samozrejmosťou bola aj ochutnávka viac než 22 pív od slovenských či českých pivovarov. Program hudobne sprevádzali skupiny Take It Easy, Vinohrad a Slza, ktoré bavili prítomných v bastióni pri zámockej vinárni a v hlavnom stane sa o hudbu starala kapela zo susedného Hodonína The Muzzles so svojimi kavermi známych piesní v rôznych hudobných štýloch. Veľmi sa mi páči táto akcia, má to výbornú atmosféru a veľmi krásne motorky sme videli, pekné závody, určite sem prídeme znova. Ste milovník piva? Aj piva, aj motoriek, aj žien. A už ste ochutnali niektoré piva, ako hodnotíte? Áno, tuto akurát popíjame IPU, tá je vynikajúca a ešte budeme skúšať aj ďalšie. Ste milovník piva? No, tak áno. A chutí vám tu? Ale chutí. A jak to tu všetko hodnotíte? No, až na ten dešť trochu, no. Aj tie závody, aj tady je to dobré. Už sme byli niekoľkokrát. Ako hodnotíte tento rok zatiaľ? Dobre. Dobre. Bez pokojí. Mali ste nejaké pivo? Ja pivo ne, ja malinovku. Ne, ja som z Holíča a byl som na každých závodoch, co v Holíči konali.
A jak hodnotíte motorky a teraz tieto pivné slávnosti? No, motorky sú výborné, ďakujeme starostovi, primátorovi Zdenkovi Čambalovi a organizátorovi Petrovi Balážovi, že vôbec takéto niečo sa v tejto dobe, hlavne po covide, dá uskutečniť a je to tady perfektné, ako ja každý rok. Už ste chutnali nejaké piva? Zatím pomaličky košťujeme, málo hodín ochladilo sa nám, ale do večera daleko. A jak to tu zatiaľ hodnotíte, takto celé? Na svetú chvíľačku, ale inak super, zábava. Boli ste aj na motorkách? Ne, nestihli sme. Súčasťou pivných slávností bolo aj slávnostné vyhodnotenie motocyklových pretekov. Ocenených bolo dokopy 36 jazdcov, vždy traja najlepší vo svojej kategórii. Na pódium sa ako každý ročník dostali aj tak povediac domáci pretekári. V kategórii A1 obsadil tretie miesto tradičný účastník pretekov Patrik Zloch z Kopčian. Pokojní sú veľce dobré. Jako motorka šlapala, jela. Myslel som, že bude nejaký problém v ten druhém koli, ale problém sa vyriešil a 100%, byla 100%, darilo sa. A jak sa vám páčila trať? No tak trať tu poznám a veškeré ty výmoly, čo sú tam, to, na to sme zvyknutí, my co jazdíme tento road racing, takže dobrá, dobré počasie hlavne vyšlo a všetci sme boli spokojní, akože co si myslím aspoň ja. Bronzovú medailu s pamätným pohárom si odniesol aj ďalší pretekár z nedalekých Kopčian, Milan Hanzelík starší. Ja som spokojný na jedničku, vyšlo mi to, dajalo, tak to na tom povídať, no. Počasí akorát na ten druhý závod, že nám to zrušené, tak ináč v pohode všetko, hodnotím. No, ako dobrý, výborný, no. Ocenení boli aj traja najlepší spomínaní elitní pretekári, Taliani Sandroni a Crespi, a pomyselný víťazný Vavirinový veniec si nasadil Carlos Lavado. Tento 66-ročný bývalý profesionálny jazdec vyjadril spokojnosť s pretekmi a celkovou organizáciou podujatia a prislúbil aj účasť na ďalších ročníkoch. Ten ansábel je zabehnutý, jak Zdenko Čambal, že tomu velí, a mesto celé organizačné perfektne všetko zvládajú, zaistujú a neviem, či mám všetkých menovať, aj policia, lekárska služba, traťoví, hasiči, policajti. Myslím, že to bolo na vysokej úrovni tento rok. Mali sme tu majstra sveta dvojnásobného Carlosa Lavadu z Talianska, boli tu štyria Taliani. Myslím si, že pre divákov to bolo vynikajúce. Mali krásnu podívanú, videli krásne motorky z majstrovstva sveta. Takže myslím si, že na budúci rok, až teda sa to bude robiť, že by to malo úroveň ešte väčšiu. Po vyhlásení všetkých výsledkov primátor Zdenko Čambal spoločne s poslancom Trnavského samosprávneho kraja Ratislavom Caletkom oficiálne otvorili pivné slávnosti. Otvorili slávnostne dnešné sámocké pivné slávnosti. No a ako inak, ako samozrejme, načapovaním piva. Na 99% maximálna spokojnosť, preteky dopadli dobre, nikomu sa nič nestalo, to je vždy dôležité. Bolo tam trošku také organizačné zahaprovanie medzi pretekmi a tou prestávkou, ale všetko v poriadku. A čo sa týka samotného pivného festivalu našeho holíckého zámockého beer festu, je to tu naplnené, ľudia prichádzajú, tak ja predpokladám, že bude nielen dobré pivo, ale aj dobré jedlo a ešte lepšia zábava. Večer plný zábavy a dobrého piva pokračoval aj v ďalších hodinách. V stani prebiehali pivné súťaže či losovanie tomboly a o polnoci si mohli všetci prítomní zatancovať aj na diskotéke. Toto tradičné podujatie tak po dlhšom období znova spríjemnilo predposledný augustový víkend všetkým, ktorí do Holíča zavítali, a pokiaľ sa nič nestane, spojenie motocyklových pretekov a pivného festivalu to bude pre všetkých opäť o rok.